Dobrý deň. Ďakujem za možnosť, že môžem na tomto fóre odprezentovať nový študijný experimentálny odbor agromechatronik. Skôr ako vám niečo poviem o tomto odbore, by som vám chcela predstaviť Strednú odbornú školu Pruské. Stredná odborná škola Pruské je to vidiecká škola so 72-ročnou tradíciou, ale to neznamená, že keď sme na vidieku, že nepracujeme. Práve, že pracujeme veľmi veľa. Máme veľmi aktívnu pani riaditeľku, ktorá na tomto fóre sa mala zúčastniť. Ale